U mnie se vám ústa nezavru. A ten ťahač, čo ťahá kamion na tom špagáti a tu džupku na... Dobre. Boh jedno a navždy. Rozvodový právnik. No. Pani jedna prišla za... Hej, vy ste to ten Joker. A ja ťa, Tak sa opýtam takto, že či je náš tajný host spevák? Je. Je to človek, ktorý prešiel talentovými súťažami? Áno. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.